Dobrý partner komunity by mal byť taký partner, o ktorého sa viete oprieť a je tu vždy pre vás. Ja osobne sa veľmi rada angažujem, pretože ma veľmi naplňa, keď môžem pomôcť a tá energia pomoci sa mi vždy vráti. U nás v Bile sa snažíme tému zraku a starostlivosti o oči prepájať komplexne. S našim partnerom Úniou nevidiacich a slabozrakých Slovenska spolupracujeme na viacerých projektoch. Nie je to len zbierka štvornohé oči, ďalej je to projekt Nákupný asistent a takisto náš preventívny program Zdravé oči v škôlke. Veľmi sa nám páčila myšlienka projektu Zdravé oči v škôlke, ktorý úplne jednoduchým meraním dokázal u detí v predškolskom veku odhaliť očnú odchýlku, pretože malé dieťa nevie povedať, ak nevidí, rodič to tiež nevie rozpoznať a hlavne zlé videnie nebolí. Samotné meranie prebieha tak, že terapeuti prídu so špecializovaným prístrojom. Je tam tzv. Smajlík, deti sa pozrú do tohto prístroju a ten len zachytí ten pohľad a vyhodnotí, či tam je nejaká odchýlka alebo nie. My v podstate diagnostikujeme 20 000 detí ročne a z toho 18% malo nájdenú očnú odchýlku. V spolupráci s Národným ústavom detských chorôb a klinikou detskej oftalmológie sa snažíme každý rok vylepšovať ambulancie novými špecializovanými prístrojmi, aby deti s nameranými hodnotami mali kam prísť ďalej konzultovať odborné vyšetrenie. Rada by som odkázala všetkým rodičom, nepodceňujte prevenciu a dajte svojim deťom zmerať zrak.